Spomínate si ešte na rozprávku Madagaskar? Mali tam takú umieracú jamu. A čo je zaujímavé, jednu veľmi podobnú máme u nás v Trnave. Nachádzame sa pri moste na Krupu a keď sa pozriete, tak je tu nezabezpečená časť, kde voľne posedávajú deti. Aj vzhľadom na to, že sa toto miesto nachádza hneď vedľa ihriska. Je pravdou, že táto stavba patrí Slovenskej správe ciest, ale je aj na meste, aby apelovala na to, aby na tejto stavbe vybudovala malý plôtik, aby toto miesto bolo bezpečnejšie. A keď už sme pri ihrisku, je pravdou, že sú okolo neho vysadené stromy, ale tie, kým dorastú do takej miery, aby tienili, tak vyrastujú aj všetky deti, ktoré sa tu momentálne nehrajú aj kvôli tomu, že je neúnosne teplo. Možno by bolo teda fajn zamyslieť sa aj nad tým, ako riešiť takéto ihriska, aby boli zatienené dovtedy, kým vyrastie miestna zeleň. No a spomínané schody do neba a vedľa jama. Moje meno je Kristián Kolev, kandidát do mestského zastupiteľstva Trnava Sever, Spoločne za zmenu.